Pes občas potrebuje byť sám a my občas potrebujeme byť bez psa. Ak svojho psa nosíš všade so sebou, nemusí to nutne znamenať, že mu robíš láskavosť. Psi občas tú samotu potrebujú. Vedia sa tak lepšie uvoľniť, lepšie tak spať. Potrebujú jednoducho chvíľu nemať žiadne podnety, ani nás. A to najdôležitejšie, znižuješ tak riziko vzniku separačnej úzkosti. A to ti hovorím ako majiteľ psa so separačnou úzkosťou. Ak pes nevie zostať sám, ovplyvňuje to nielen jeho, ale aj tvoj denný režim. Zrazu začnú byť problém bežné odchody do práce, ísť niekde s kamarátkou na kávu alebo s partnerom na rande. Neustále musíš myslieť na to, čo bude so psom, kto sa o neho postará, či ho bude mať kto postrážiť a dovolenka je tiež náročné rozhodnutie. Ak bývame v byte, môžu sa začať sťažovať susedia na nejaký prípadný štekot psa a to už celkom existenčne ohrozuje našu situáciu s bývaním. Ak už tvoj pes problém má, začni ho riešiť s trénerom. Naozaj to nie je jednoduchý problém a ľudia si s ním väčšinou nevedia sami poradiť. Ak tvoj pes problém nemá, je to skvelé, ale venuj sa prevencii. Najmä, ak máš doma malé šteniatko alebo čerstvého útulkáča. Moja rada je vždy v každom dni si nájdi moment, kedy odídeš z domu a svojho psa necháš samého. Aspoň na krátky čas. Aj keď máš home office, aj keď si na materskej, aj keď máš dovolenku. Do komentára mi kľudne daj vedieť, ako so samotou doma pracujete vy. No a ak ťa toto video bavilo a chcel by si takýchto informácií vidieť viac, tak sleduj tento profil.